Firma Pavol Tuchyňa, Tuchyňa výťahy, bola založená v roku 1990. V tomto roku začala poskytovať služby v oblasti servisu výťahov. Ide teda o firmu s viacročnou tradíciou v oblasti výťahovej techniky, pôsobiacu na slovenskom trhu už viac ako 10 rokov ako jeden z mála slovenských výrobcov výťahov. Táto košická firma sa postupne prepracovala od servisnej činnosti až k vlastnej projekcii, výrobe, predaju a montáži výťahov a plošín, pričom vo svojej činnosti nadviazala na klasický európsky štandard. V spolupráci so subdodávateľmi dodáva vlastné kompletné výťahy a plošiny s novým, moderným mikroprocesorovým ovládaním, moderným dizajnom ovládacích prvkov a všetkých ostatných komponentov. Popri dodávkach, montážach a servise výťahov všetkých nosností a typov v akomkoľvek vyhotovení, firma vykonáva aj modernizácie, generálne opravy a rekonštrukcie týchto zariadení. Medzi jej najnovšie produkty patria domové, skrutkové výťahy a elektrické zariadenia výťahov. Firma Tuchyňa výťahy sa počtom zamestnancov radí k stredným podnikom. Montážni pracovníci firmy boli zaškolení v partnerských firmách v Nemecku. Ako výlučne slovenská firma veľmi úspešne konkuruje aj nadnárodným monopolom a zahraničným firmám pôsobiacim na slovenskom trhu v kvalite dodávok, montážnych prác, rýchlosti a spoľahlivosti servisu, ale najmä, a to je najdôležitejšie, v cenách. Kvalifikovaný tím pracovníkov firmy Tuchyňa výťahy vám poskytne komplexné poradenské služby vo fáze stavebných príprav, ale aj riešenia zložitých technických problémov. Pomocou najmodernejších technológií vám naprojektujú akékoľvek výťahové zariadenie ušité na mieru a vyhotovia technickú dokumentáciu vyhovujúcu najprísnejším európskym normám. Firma disponuje vlastnými výrobnými priestormi, v ktorých realizuje výrobu výťahov ako aj ich opráv, čo im umožňuje operatívnosť, skrátenie dodacích lehôt pre servis a montáže. Je len samozrejme, že výťahové kabíny upravujú podľa želaní zákazníka, modernizujú kompletne celé výťahové zariadenia. Firma Tuchyňa výťahy dodáva a montuje výťahy všetkých nosností a typov v akomkoľvek vyhotovení do rôznych budov, či už ide o banky, administratívne budovy, hotely, reštaurácie, nemocnice, ale aj výrobné podniky, obchodné domy alebo armádne objekty a v neposlednom rade o obytné domy. Nevyhýba sa však ani výrobe a montáži výťahov do rodinných domov. Ide o tzv. bezstrojovňové výťahy. Reťazkové výťahové plošiny so zdvihom do 7 metrov a s nosnosťou 150 kg alebo skrutkové výťahové plošiny so zdvihom do 3,5 metra s nosnosťou do 250 kg. Tieto skrutkové výťahové plošiny firma Tuchyňa výťahy vyrába ako jediná na Slovensku. V ponuke prirodzene nechýbajú ani hydraulické nákladné plošiny. Výťahy tejto košickej firmy sú riadené mikroprocesorovým riadiacim systémom ET01, ktorý sama vyvinula a v súčasnosti vyvíja jeho druhú verziu. Tento riadiaci systém je aplikovateľný na všetky druhy osobných alebo nákladných výťahov a plošín. Jeho nadštandardná výbava zaručuje vysokú spoľahlivosť a ľahkú diagnostiku stavu zariadenia a porúch. Mikroprocesorové zariadenie ET01 ako srdce výťahového rozvádzača ovláda rôzne komponenty ako napríklad pohon výťahu, jeho dvere, počet staníc či signalizáciu zobrazenia polohy výťahu, smeru jazdy, monitoring, čiže sledovanie a ovládanie výťahu cez osobný počítač na dispečingu alebo zvukové či telefónne spojenie z kabíny výťahu a množstvo ďalších užitočných funkcií. Okrem výroby a montáže firma Tuchyňa výťahy dosiahla pozoruhodné výsledky aj pri rekonštrukcii a renovácii starších výťahových zariadení. Veď stačí si iba porovnať dva výťahy v jednom košickom paneláku. Ten prvý je už po renovácii, ten druhý na ňu ešte iba čaká.
Je len samozrejmé, že firma Tuchyňa výťahy zabezpečuje aj kompletný servis s vykonávaním pravidelných odborných prehliadok a kontrol výťahov, vrátane ich súčastí za účelom zabezpečenia prevencie proti poruchovosti zariadení. Veľmi pestrá a bohatá je ponuka rôznych povrchových úprav interiérov kabín výťahov. Na svoje si príde každý zákazník, aj ten najnáročnejší. Rovnaká situácia je aj v ponuke pohonov výťahov, šachtových a kabínových dverí, osvetlení výťahov či iných doplnkových vybavení kabín, vrátane polohových signalizácií či tlačidlových ovládačov. Firma Tuchyňa výťahy je taktiež jedným zo zakladateľov slovenského cechu výťahárov, pričom jej majiteľ, Pavol Tuchyňa, je zároveň jeho predsedom. Cech svojou činnosťou významne podporuje slovenské výťahárske spoločnosti.